Ahojte, volám sa Stano a v tomto videu vám ukážem, ako stopovať do Chorvátska. Ako nestopovať do Chorvátska? Takže prvá vec je, najprv je dobre si nájsť nejakého vhodného partnera na cestovanie, vám sympatického. Ja som si našiel Ahoj. Elišku z Prešova, no a ja som z Košic a ideme do Chorvátska. Podstatné je si nájsť dobré miesto na stopovanie. Nám sa to nepodarilo na prvú šupu, takže teraz musíme ísť pešo asi kilometr na hranicu. Na hranicu s Maďarskom, lebo tam ide rýchlostná cesta. No mimochodom je útorok 19. júla 2016. Takže ani sme sa nenazdali a už ak sme došli na hranicu, tak nám zastal jeden kamionista. Ja som myslel, že len stojí a on hneď už zastal, že však poďte. Takže mať sympatickú cestovateľku so sebou je veľmi praktické. Momentálne kráča na benzínku, ktorá je tam, lebo nám treba papier, nie na záchod, ale na tabličku, lebo tu idú aj autá, môžu ísť na Debrecen a tak, a my potrebujeme na Budapešť, takže ide to zatiaľ dobre, už aj pri PK. Keď človek stopuje v lete, je dobre sa natrieť, ešte predtým, než si myslí, že netreba, potom už to môže byť neskoro. Takže my sa natierame, no a snáď nebudeme spečení. Nejakých 20 km a sme už čoskoro v našom hoteli kvázi. Netrvalo to dlho a sme sa dostali z Miškolca až za Budapešť. Potom sme sa najedli krátko a hneď sme chytili stopa a teraz sme jednu benzínku pred Siofokom, čiže veľmi blízko, je asi 6 hodín, niečo po 6, ide to skvelo. Len zistil som, že som si zabudol moskytieru. Zabudol som si? Takže nás budú kúsať komáre. Takže netrvalo takmer 5 minút ani a sme hneď chytili stopa. No a už sme vlastne na mieste. Je to pekný opustený dom s plážou. Veľmi blízko, krásne staré stromy. No a budeme asi v tejto izbe. Eliška mala menšiu nehodu, šmykla sa na blate a takmer spadla do vody. Ale vyzerá to celkom v pohode. No takže takto tu asi vyzerá. No a keďže sa cítim veľmi spotený, tak pôjdem čoskoro sa okúpať. No a potom niečo navaríme a oddychneme si, lebo už je nejakých 7:30. Takže po sviežom okúpaní si varíme večeru. Eliška sa činí, zápasí s paprikou. Cibuľa už je spravená a ryža sa varí. Takže sa teším. Hraje nám hudba. Západ slnka už bol. Je tu kľud. Vtáčiky
Paráda. No takže práca sa vyplatila a už máme prichystané chladne. Taká klasika, bravčové na paprice s rýžou. Vonia to dobre, keď človek hladný, tá aj chutí dobre asi. To je dobrú chuť. Dobré ránko. Noc sme prežili celkom dobre. Hore sa spalo trošku blbo, lebo nebolo otvorené žiadne okno. A okrem toho, ešte aj keď sme chceli otvoriť okno, žiaden vzduch nešiel. Takže sa mi snívali nejaké sny o vraždách a podobne. Ale som to vykompenzoval sa okúpaním v ľadovej vode. Dobre padlo. No a teraz už Cicer napučňal a už pripravíme raňajky. Eliška zapasí s konzervou. Ale verím, že otvorí a budeme mať raňajky. Už na čo svietiť? Hej, už beží tam sa čas, hej. Dobre, no. Takže sme pobalení a opúšťame krásny hotel zdarma. Sídlo lásky. Čo sa bojíš prejsť? Nie, choď dopredu, prvá. Zase mám ísť prvá, ja späť. Ale však teraz už nespadneš, bo nahrávam. Najlepšie zábery sa nikdy nezachytia. Koľko je hodín vlastne? 9:14, celkom dobrý čas. Mám pocit, že ja som stála asi dovtedy o 5:00, 6:00. Tá tiež asi tak. Ale to vtedy ešte sa mi snívali to také z lesný. Všeličo možno sa mi snívalo. Aha, jednoduché. Chytíš sa železa. Jaj, to bolo ťažké. Tu potom suchom a tu ide potom už. Hala. Pozor, tu je lánko. Ježiš, divika. Trápne. No, zvládli sme to. Vidíš, a kedy tu aj ľudia chodili, tu bola pláž. Tak netrvalo dlho a hneď sme sa dostali z benzínky, kde sme nocovali. Nás zobrali jeden taký bárik. No a teraz sme na benzínke pred Naďkanízou. Keď budeme mať šťastie, tak sa dostaneme už dnes na miesto. Po malej pauzičke dali sme, no ja som si dal slaninu a kolbasu. Chleba nám dali jedni Češi. No a dobre sme sa najedli, fajne, už všetko som zjedol, nič nevidno. No ale fakt dobre bolo. No a teraz sme pred riekou. O chvíľu pokračujeme.
Kde? To nie je had, Ja viem, že to lano. nie je had. No, takže po dobrom obede, klobáska slanina, sme chytili Košičanov a nás nesú až priamo do cieľa. Teraz ideme kúpiť lístok. To nevadí. No, dali sme si nanúk a už ideme. Ja som ešte nechutnal, ale neviem, verím, že je dobrý. Stal 2,50 eur. Takže už sme v Malom Lošine, je asi 7 hodín a ešte musíme prejsť nejaký kilometr a potom sme už na mieste. Sme tu. Tie dvere boli vtedy zatvorené. Ale asi prišla nejaká búrka. Ide hore. Tretie poschodie je lepšie. Na tretie? Hej. Tak neviem, možno sa to zmenilo za tú dobu. Tak, trošku sa to zmenilo. Trošku asi viac. Hej, nie je to už také pekné. Rozbili to. Škoda. No, tak pozrieme, čo z toho môžeme urobiť. Takže teraz je už druhý deň a večer to vyzeralo zle. Asi takto ako v tejto izbe. Hej, dosť o ničom. No ale s Eliškou sme sa na to pozreli. Pekne sme si dali aj predložku a takto sme si to vyčistili. A už tu v podstate bývame. Výhľad. A hneď máme aj pláž. Takže idem váriť akurát a špagety, takže sa teším na obed.
pekný deň je takmer za nami. Krásny výhľad. Popoludňajší. Zemiaky sme už uvarili. A Eliška je veľká gazdyňa dneska večer. A robí špecialitku. Vyzerá to dobre a vonia to ešte lepšie. Nie tak, Eliška? Samozrejme. No a ešte čo som chcel ukázať je tento nápis na stene, ktorý tu nebol, keď som tu bol prvýkrát. A je fakt na zamyslenie, že vlastne o čom je ten život. No, ale keďže som veľmi hladný, tak ideme už jesť pomaly. To je asi otec a syn. Myslíš? Tak sa podobajú trochu, ale otec bude lepší. Otec má väčšie nerady. Ale nie. Už je asi starý na to. Ne, on má také oblečenie, mi to príde väčšie. Žlté. To bol akože v rámci programu, hej? Lenže okuliárami robí to... To nevidí, nie? A už môžu. O, nie, nebude. Budú ísť. Nebudú ísť. Pásy. Práve pásy. A však mu daj po nohe. Kánec. Právý kánec. Nevydarený Harry Potter. Oni idú nepripravení. Hej, nepripravení. Čo, nepripravený? No pozri, ako... Alebo pripravenie. Neviem. Pripravenie, ale ten starý asi nezvláda to. To je také moderné už, nie? Také Star Wars. Star Wars, ne? To sú svetlice v podstate, nie? Hej. To sú toto, vieš, trimánka. A ty nevieš také robiť? Možno, že keby si mu zobrala? No, toto viem robiť, ak to vie každý robiť. Ty si mala tak, vieš, na plece, že ujo, no len požičaj mi. To má šoretka, chápeš? To dáš dole. To vypadne zase prsa, po hlúposti. Nevadí, to bude v rámci programu, dobre. Ale taký dobrý výraz má v tvári, taký milý. Taký zlatý. Akože nevie to až tak dobre, ale snaží sa. Ale taký srdečný výraz má, on to robil len asi len tak, že je turistická atrakcia. A jaká loďica. Aha, to je... A to je normálna loď. Ale to je páči, jak certifické. Ja som škoda radostný človek. To čo, nemá čo robiť? To je, vieš čo? To je sušiť na tažníky. To, skade vieš. Alebo, vieš, jak na oblečenie v čakárni. No, to asi skôr. Ale krásna hudba. Čo idete robiť to ten? Tanec. Lambada. Ale nemôžu chodiť. Si neuvedomujú, ale to je vážne. Pekný efekt.
koniec programu. On necítil, si všimol. A jak ľudia začali kričať a všetci z pochodu, že na to zle. Ale teplo. A za to je gačo iba. Toto je veľmi... Je také nepodarené, vieš, že tu on robí toto a teraz príde a on si svoje urobí. Nie, ale vidíš si tých tu, čo majú robia, to by nemali. To sa mu vyšrubuje. Neznám asi. Jak keby svietníky mal. Deti. A možno koľko jedný. Ale to je ten smradlavý je naftalen. Pije furt. To len tak si dal, akože... Ideme? Ale toto je najlepšie, ak tam musí držať niekto hory. Idź si vyskúšať. Štovane dáme, štovana gospoda, štovani pacijenti, dragi prijatelji, vjerujemo da ste uživali u našem programu i da ćete nas dugo još se sjećati u vašim srcima. Verjete damen und Herren, wir glauben, dass Sie unsere Programm genießt haben und dass Sie nach Lange in Ihren Herzen tragen werden. Takže aj po dovolenke. Pekné počasie ešte stále pretrváva. A my po pekných 4 dňoch odchádzame. Okrem toho si beriem túto deku, je ich dole dosť. Takže nechávame tu navyše nejaké veci, také čupány, a keksy, cukor. Tak snáď niekto si to užije. Po krátkych stopoch 10 km a podobne sme sa poriadne vypražili na ostrove Cres a teraz už ideme na pevninu Porozine Brestova. Aspoň myslím, že to je Brestova. Krásna voda, Eliška sa už teší, no a tam nás čaká nejaký dážď asi. Kto vie, ako táto noc prejde. Čo? Daždi sa dá stopovať, či zastavujú ľudia. Čo, či sa dá? Či zastavujú ľudia v daždi. V daždi sa neveľmi dobre stopuje, ale na benzínkach je to jedno. Takže uvidíme, čo nám život prinesie. Dobré ránko, je 7 hodín a aj keby sme možno chceli ďalej spať, slnko nám to veľmi nedovolí. Sme teraz v Zagrebe, kde pri benzínke. Noc bola krúta, keďže som si zabudol sieťku proti komarom. No a včerajší deň bol celkom v pohode, až na ten začiatok, kde sme sa pomaličky dostávali z ostrova Cres.
teoreticky dnes by sme mohli dosiahnuť cieľ Košice. Dobré ráno, Eliška. Typické cestovateľské raňajky, práve pripravené. Konzerva, paradajka a už iba čakám na Eliškin chlieb, ktorý je kde v ruksaku. A Elišku niečo zobralo. Neviem, kde je. Asi išla na WC. Je to celkom pekne. Aj keď počuť trochu diaľnicu, stále to je lepšie ako rovno na nej, či pri nej. Po neúspešnej benzínke sme sa dostali na inú benzínku, ale stále sme okolo Zagrebu, stále sa tam motáme. A už na asi hodinu sme tu a všetci idú zlým smerom. Tak ja som to využil v to, aby som dačo navaril, lebo už bude 12 hodín, rýža sa varí. Eliška smutná, nešťastná, nechce nič jesť, ale tá dúfam, že si dá potom obed. No a ja verím, že táto chvíľa využitá na obed padne vhod a potom chytneme dobrého stopa. Po dobrom obede, aj keď Eliška nechcela nič jesť, musel som sa jej prosiť, aby niečo zjedla, tak aspoň trošku zjedla. Už sa pobalíme a už ideme. Eliška už aj vlastne tam zašla za roh. Už je nedočkáva na stopovanie. Tak podľa mňa teraz sa nám už podarí dačo stopnúť. Nakoniec to dopadlo tak, že som opäť na Balatóne, na tom mieste, kde sme začínali. Už bez Elišky, pretože išli Slováci. Boli sme pred Zagrebom, vlastne nikto nás nechcel zobrať, 3 hodiny sme tam stopovali, aj som navaril, aj všetko. No a aj tak potom to nešlo nejak, ale po hodine asi prišli Slováci a povedali, že môžu ju zobrať na Slovensko, niekde na mesto Lašiska, neviem, západné Slovensko. Takže samozrejme, že neváhala a šla. Bol som rád, že vlastne dosiahla to, čo chcela a dostala sa na Slovensko pravdepodobne. No a ja pol hodinu na to som chytil stopa, jedna sympatická žena mi zastala z Budapešte a zobrala ma až sem, v podstate išla až do Budapešťa a som povedal, že tu užijem si trošku, zaplávem a zajtra budem pokračovať, čak je už 6:30. Takže bolo to celkom fajn a teraz som tu, idem sa okúpať a zajtra to pravdepodobne pôjde lepšie. No a čo som chcel povedať, bolo to, že keď príde situácia, že sa nedarí, jednoducho netreba do toho tlačiť, treba si oddychnúť, urobiť niečo iné, čo môžeme spraviť, ja som varil, netlačiť do toho a ono to potom samo pôjde. Možno, že jednoducho som mal tú ženu stretnúť, možno, že ja neviem, čo malo byť. Proste myslím, že to dopadlo tak, jak malo a všetko je fajn, až na to, že som trošku zmokol, no. Ale pravdepodobne až tak, lebo kamera ide, takže dobre. Dobré ránko, je asi tak 8 hodín, alebo tak nejak. Spalo sa výborne, bola búrka, neviem, možno aj 3 búrky dokopy. Takže spalo sa veľmi dobre. Bol som vo vnútri krytý. Teraz je to všetko kľudné a už som si nachystal raňajky. Klasika, no ale to mi len zvýšilo proste cicer, tuniak, cibula a ešte jedno vajíčko. Takže dám si tie raňajky, okúpem sa a idem domov. Som si naplnil vodu na benzínke a teraz kráčam na druhú stranu. Zase tak vyšlo, že je 10:30, takže väčšinou
To tak býva, keď človek sa neponáhľa ráno, v pohode všetko ide. Vyštartuje stopovať tak okolo 11. Ale však som na dovolenke, tak prečo by som sa mal ponáhľať niekde, nie? Policajti už merajú. Vyzerá to asi tak. Relatívne sú auta na benzínkach, na benzínke aj na tamtej. Kamionista ma zobral na benzínku na M0. Už som tu asi hodinu a stále nič. Dneska je asi taký blbý deň. Väčšinou tu idú Rumúni na M5, ale ja potrebujem ísť na M3. Zatiaľ nič. Uvidíme. Konečne som to dokázal. Asi po 3,5 hodinách stopovania na blbej benzínke OMV na M0 som sa dostal konečne na, vďaka kamionistovi jednému celkom milému, na mall na M3 pred Hatvanom. Takže dúfam, že už to nebude dlho trvať, nejakých 200 km. A som v Košiciach, je 5:30, no uvidíme, jak to pôjde. A som pred Miškolcom, ale predtým ešte odbočka na Nyíregyházy. Ma zobral jeden metalista, alebo neviem, jak to povedať. Je koľko už je, skoro 6:30, že preč, 6:30 preč. A musím povedať, že tento deň na stopovanie nebol veľmi dobrý. No, kto vie, či sa vôbec dnes dostanem do Košic, ale verím, že netrvalo dlho a dostal som sa za Miškolc. Som síce na blbom mieste, ale už nedaleko Košic, tak dúfam, že to stihnem ešte dnes. No uvidíme. Teraz je okolo už skoro 8 hodín. A uvidíme. 2 km odtiaľ je benzín pumpa MOL, kde by som mal byť. Bolo by to lepšie miesto, ale tak neviem. No, skúsim tu pár minút a uvidíme. Tak konečne som to zvládol. Je 9:15 a som doma. Bolo to náročné, ale dalo sa to. Takže hurá do postele.